Team of the Season bolo oficiálne práve oznámené a spolu s ním tu máme aj Community Team of the Season Voting, takže pôjdeme si v tomto videu zahlasovať za top hráčov, ktorých by som tam rád videl. Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno? Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš koiny? Preto navštív stránku u7buy.com a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Vítajte v ďalšom videu. V tomto videu, ako môžete poznať podľa názvu, tu máme samozrejme Team of the Season Voting. Je to Community Tots proste, alebo Most Consistent Tots, ak neviete čo to je, tak je to vlastne, že sú tam iba hráči, ktorí majú maximálne jednu špeciálnu kartu vo FIFA 21 za výkony, čiže inform, možno nejaký Man of the Match a tak ďalej, čiže maximálne jednu, ale sú to stále hráči, ktorí boli proste konzistentní, ktorí boli dobrí celú sezónu, len nemali toľko špeciálnych kariet, čiže napríklad nejakí záložníci a tak ďalej, ktorí nemajú takú veľkú šancu ako napríklad útočníci sa dostať proste a dostať veľa jednoducho špeciálnych kariet a tak ďalej, čiže poďme to zahlasovať, no a poďme na to. Čiže, môžeme zobrať samozrejme 11 hráčov, čo je zaujímavé, že ono tam bude iba 11 hráčov, lebo minulé roky tuším bolo 23, nie? Tuším bol oveľa väčší Community Tot. Možno si to zle pamätám, neviem, mne sa zdalo, že bolo viac ako 11 kedysi. Každopádne, musíme zvoliť proste 11-ku. V prvom rade chcem povedať, že to budem brať najmä podľa FIFA, hej, proste uvidím, že aké karty ma zaujímu. Nepoznám proste všetkých hráčov, aby som vedel, že OK, tento má, že aké majú štatistiky tento rok a proste ako hrali, nesledujem všetky tými, všetky ligy, čiže bude to najmä proste podľa toho, čo by som, aké karty by som asi najradšej videl, hej, že nebude to proste vyslovene nejak podľa vyslovených nejakých výkonov alebo niečo, čiže takže začneme bránkarmi a z bránkarov si osobne myslím, akože je mi to v podstate skoro jedno, myslím si, že najlepší akože bude asi Areola, lebo je to Francúz, je z EPL, tuším je dosť vysoký, čiže mohol by byť veľmi použiteľný, mohol by byť veľmi OP bránkar, niečo ako Pope, dajme tomu, takže myslím si, že Areola to aj teoreticky vyhrá, to podľa mňa bude dosť obľúbená voľba, čiže ja tam asi za seba šupnem Areolu, ale bránkar mi je v podstate jedno, by som povedal. Ďalej tu máme obráncov a tu sú dosť zaujímavé výbery. Hej, máme tu Alabu, ktorého tam asi dám, máme tu Chana na SOčku, tuším, čo bude zaujímavé. Goldson, ktorý má strong link s Tavernierom, alebo perfect link, nebodaj. Potom, kto tu ešte je taký zaujímavý. Minx, tuším, není úplne katastrofálny. Mukiele je, tuším, celkom fajn, by mohol byť. Taliafico by nebol zlý. Tapsoba, ale ten má Future Stars kartu. Potom Van Bissaka a Zuma. Takže ja osobne by som tu asi dal Zumu. Ten by bol podľa mňa super. Ďalej rád by som asi videl Alabu, ak by dostal obzvlášť na SOčku kartu, tak myslím, že by mohol byť fakt super. A okrem neho, okrem nich, neviem, rozmýšľam tu Mukiele a Van Bissaka, možno títo dvaja. Lebo Tapsoba má Future Stars kartu, hej, takže tam už by to nebol až taký velikánsky rozdiel, takže myslím, že to skôr dám asi niekomu inému ako Tapsobovi. Zatiaľ tam šupnem asi Van Bissaku, možno sa k tomu ešte vrátim. A ako posledný hráč, asi Mukiele, reálne neviem, že či to je niečo také ešte iné, čo by som tu vyslovene chcel. Ako Taliafico by nebol zlý, Dine by nebol najhorší, ale možno by bol trošku pomalý. Takže podľa mňa takto to asi dám. Takto to zatiaľ dám a uvidíme, či sa k tomu ešte potom nevrátim. Každopádne ďalej, no máme tu záložníkov. Koho tu máme? Máme tu Hojbjerga, či jak sa to číta. Je tu, no, OK. Ndombele, Nkunku, tie sú rozhodne zaujímavé. OK, Valverde, dobre. Tu asi bude to celkom jednoznačné pre mňa osobne. Valverde bol mega OP na začiatku roka, takže myslím si, že Valverde pôjde sem a ten podľa mňa vyhrá na 100%, ako ten si myslím, že sa tam jednoducho dostane tak či tak. No a vedľa neho, koľko má Nkunku a Ndombele, títo dvaja. Je tu ešte niekto iný okrem nich? Ako minimálne jedného z nich tam určite dám. Chiesa nevyzerá možno najhoršie. On by čo dostal? EZZ-ko kartu? On je tuším krídelník, nie? Asi toto. Ja si myslím, že títo traja jednoducho aj tak vyhrajú. Takto by som to asi dal. Myslím si, že to budú asi najlepšie také karty, čo by som uvítal. Ešte teoreticky fakt ten Chiesa by nemusel byť zlý, napríklad namiesto Nkunkuho. Možno sa ešte k tomu vrátim, ale ako toto je podľa mňa asi taký najpopulárnejší výber a zároveň tí budú podľa mňa najlepšie karty, keď dostanú proste TOTS kartu. Takže zatiaľ by som to nechal tak. Máme tu útočníkov, kde máme hneď, máme tu Armstronga, ten mal tuším vody v kartu a mohol by byť dosť OP, keby dostal ešte lepšiu kartu, niečo na spôsob Kenta alebo tak proste, mohol by byť mega OP. Antonio, neviem či by bol super. Bailey, myslím, že Bailey ho tam dám na 100%. Bailey proste bude podľa mňa dosť slušný, takže Bailey tam podľa mňa bude. Potom Barnes, ten má Future Stars kartu, takže ešte s ním uvidím. Belotti, tak kto tu je taký? Edward, Iličiš, ten by bol asi pomalý. Keen by nebol zlý. Ešte niekto veľmi zaujímavý je tu. No jasné, že vy tam chcete Kuchtu, samozrejme. Počúvaj, tu ani nie sú nejaké mega výbery. Buď
takto. A Antonio, no ja neviem, tu som dosť nerozhodný, že či Antonio alebo niekto iný, kto tu vôbec je, kámo, taký iný, že vyslovene niečo, že by mohol byť sám, dobrá karta. Chcem vidieť, ako má kartu Kuchta, že či by mohol byť teoreticky použiteľný, no ukáž sa Kuchta. No okej. Dobre, no, tak dvojvidičkové skilly. To by bola, to by bola veľmi kvalitná karta, keby dostal to, samozrejme. Trojvidičková weak foot. Antonio by nemusel byť zlý, ale ten Barnes, ukáž ho sem. On má Future Stars kartu, lenže má trojvidičkové skilly, čiže to je tiež na ňom mínus. Tak ale keby bol lepší ako Future Stars karta, tak akože by bol celkom nice. Ja vieš čo, akože asi tam, ja tam asi za seba dám Antonia, lebo Barnes má Future Stars kartu. Asi len z tej logiky, hej, že Barnes má Future Stars kartu, takisto ako som tam Tapsobu nedal, lebo tiež má Future Stars kartu. Tak tá TOTS karta by asi nebola o toľko mega lepšia, aby to stalo za to. Čiže asi by som to dal nejako takto. Bailey určite, Armstrong určite, dajme tomu Antonia, lebo nemá žiadnu špeciálnu kartu. Potom záloha, je tu niečo, čo by som chcel veľmi že meniť? Rozhodoval som sa ešte tuto, že tento Hojbjerg, Korea teoreticky, alebo Kieza, Nkunku, Ndobel, Valverde, to sú podľa mňa asi taký traja najzaujímavejší stade, to si myslím, čiže reálne asi nechám aj zálohu rovnako. Hovorím, ale Korea, Kieza nevyzerajú zle, tí by tiež neboli zlé možnosti, si myslím, ale toto asi budú také, že najviac OP karty kvázi. Ten Tapsoba som povedal, že to nie kvôli Future Stars karde. Senezi viem, že má kartu zo sezóny. Taliafico, neviem, no ako vlastne on by dal Strongly Neresovi, že? To akože není zlá varianta kvôli Neresovi, čo má tú Showdown kartu. Minx ešte je tu, ten Goldson kvôli Tavernierovi napríklad. Tu v obrane ešte je celkom akože viacero možností. Tapsoba by bol určite nabuchaný, nebol by som naštvaný, keby tam bol zázale. Chápeme sa, vieš, že asi to dám niekomu, kto ešte nemá nejakú, že vyslovene špeciálnu kartu. Počkaj, schválne, je tu tu napísané, že, pozri sa, máš tu aj tak napísané, že konečný Team of the Season bude toto rozhodnutý podľa s kombináciou EA hlasov a našich hlasov. Hej, to isté sme mali cez Team of the Year a ako mám pocit, chápeš, keď tu majú toto uvedené, tak aj tak, asi to, že sa tu zamýšľam veľmi nad hlasovaním, tak je to v podstate jedno, lebo EA si podľa mňa dá zase 99% hlasov, chápeš, 1% to nechá nám a tým pádom si tam dajú koho chcú oni, čiže podľa mňa je to takmer jedno aj tak, naše hlasy si myslím, mám z toho taký pocit, ale tak dajme tomu, ja by som to reálne nechal, ako osobne si myslím, že to nechám takto. Brankar good, obrana podľa mňa veľmi dobré možnosti, záloha tiež podľa mňa super, hej, ako samozrejme Korea, Kieza, dalo by sa tam ešte uvažovať, ale ja som celkom happy s tým, Autok si myslím, že tiež by bol takto celkom zaujímavý. Tam som rozhodoval sa ešte medzi tým Barnesom, ale ten má Future Stars kartu, tak som si povedal, že OK, dáme tam Antonia, uvidíme, aký bude. Ten Armstrong, ten by mohol byť fakt super, lebo mal votív kartu, ktorá nedostala upgrade a ako vyzeral dosť dobre. A keby mal ešte lepšiu TOTS kartu, tak by mohol byť fakt niečo ako Ken, dajme tomu, hej, mohol by byť fakt mega super sub minimálne. A Bailey, samozrejme, ten mal tuším čo, freeze kartu, ak sa nemýlim. Tak jeho TOTS kart by mohla byť celkom nice, štvojdičkové skilly aj weak foot, dobré staty, tak TOTSka by mohla byť celkom zaujímavá. Takže reálne, ja si myslím, že celkom pohoda, ja by som to reálne takto dal. Ja to odošlem a toto je teraz zahlasované za mňa. Hovorím, není to podľa výkonov, väčšinu z týchto hráčov nesledujem nejako proste aktívne, aby som vedel povedať, že OK, tento mal dobrú sezónu, tento mal dobrú sezónu. Čiže aj tak, je to hra, dal som to podľa seba, podľa tej hry, čo si myslím, že by mohlo byť celkom zaujímavé. A toľko asi k tomu môjmu hlasovaniu.